z veľkého pieskoviska. Boli by sme veľmi radi, keby nám pomôžete to tu nejak prerobiť. Nech sa to tu proste zazelená. Spravíme príjemné miesto na relax. Celý ten priestor je koncipovaný pre pohľad od terasy. To je hlavná pohľadová os. Na obrázku to vyzeralo veľmi krásne, jednoducho, ale tá realita naozaj tá je očarujúca. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.